Šaňo, kľudni sa. Šaňo, halo, kľud. A Gregorko, čau. Máš prácu? Robíš? Nie, hráme CS-ko. Len dôpočku. Nie, teraz, ale... Šaňo, však ty máš 23, jak môžeš byť na dôvod? Gregor, ty ideš s nami CS-ko? Hej? A chceš behať? Ja si vidím, chceš behať? To by sme vyhrali. Nie, sa rovno spýtať, či chceš behať, lebo ja budem mať 2 kily. 2 kily budem, maximálne 2 kily budem mať. Myslíš, že by si dal 2? No tak možno 3, naozaj. Mali by dať stavky, že aby išiel aj Gregor a že kto bude mať viac fragov, či Grinder alebo Gregor. Každý vám pomôcť na nás spraviť. Toto som zvedavý, kamaráde, to som zvedavý. Všetci dáte all in na niečo, vyberte si. Vyhoďte blinker. Počkaj, myslíš, že ja, ty, Token, Grinder a Gregor, že vyhráme ako, hej? Že je nejaká šanca. Reálne si myslíš, že je šanca nejaká? Ja by som musel mať 30 fragov, Token 35 a ty 45. Tam je 80% šanca, že vyhráme. Kápeš? To si Sky vyťahol tie percentá, to nie je To by som sa tiež vedel, Kamoško, to na akú nie- školu to- si chodil. Čo si bol polovník, čo? Pozri, Token musí uspať syna, ak uspí, pôjde. Ty milionár, to je ďalšia šanca. Žolík má ženu, dlhodobú, ďalšia šanca. Grinder robí, ďalšia šanca. Ja pijem pivo, ďalšia šanca. Tabak mám teraz. A to je všetko. Saminu. Stačí, vieš? Koľko máš sebe piv? 5. som dopil teraz. Prečo dávaš? Vonku si mal jedno, doma 4 a pil si 5, to je dokopy 6. A teraz povieš, že 5. Tak mám 7, tak 7. S kým? Bez čo mám ďať, ty mongol. Lebo oni sú full stack a hrajú Lendas. Oni hrajú Lendas, oni hrajú Lendas. Ale to nevadí. Čo povedať? Nehádaj sa. Ukni, halo, ticho. Nie, banujeme na dvojku. Nie. Ideme Inferno. Gregor, ty prasa tučne. 50-50. Víťazná spravodlivosť, Mordor bol porazen. Čo je, teraz mám hádať s tebou, čo, tak vyhral si, mám piči, vieš. Hádky ani ešte Ja sa s tebou nehádam, ty brinde. Stojíme, počkáme na oheň, počúvajte ma. Ideme. Za zelenou. Dobre. Za zelenou. Prijavte. Dvaja na mide. Tre. Poď tu. Prosím. Ešte jeden, dvere. Dve. Aha. Škoda, dal som len troch. Pozrieme si jeho účet, hej. Volá sa Babidika, je to Nemka, ktorá má nejakých 16 rokov. Pozraj, Katy iba zelený. Katy. Nevykúvam nič. Zelený, kúkaj, Katy, ty brindet. Katy je. Katy. Strel. Ja som pozrel tap. Nestrel, Grinder! Pohode! Do piči. Ale ja som aby bol Gregor nado mňou. 0 damage je dosť ako Len daj to svoj. respektuj Gregor, keď ťa odjebe. Kúkaj. Prijavte. Počúvaj. Ako jem na to. Toto je čiterkovia. Poďme face it. Bez Gregora. Vysvetli mi, akože to bol jeden hit na tom CT, keď stál na mieste. Ja sa idem musím short, ja vám smoknem mid. Kmene v Ugande. Počkaj, ale nepikuj ešte, nepikuj. Nepikuj, ty kokot! Smokuje mid, ty guma skurvená! Počul si, ty Kam sa gumár? náliš do piči? Zamyslený som bol. Ty blendet. Kúkaj, Gregor. Hečko pod nohy, samozrejme. Skoro si mal, ty kokot. Ja go zadrhol. Jebe, mne vybuchne hlava z toho. Za to, že máme Gregorka, budeme hrať 4, tak jeho dáme ako navnadu a on bude chodiť kade kolo do A to katu. počkaj, on ťa ešte môže robiť len 3 fragy. Poď. On ťa za jedno kolo obehne, Grinder, snaž sa. Dobre, Čo je? malo HP na CD. Chod na long. 10. Kde sa dá o tebe? Zestrel pomedzi nohy. Last bol CD, poď last. Chod na longe, braň ho. Aby ho 10. Pekne. Keď do piči, keď vrajím pelujem ti na long, tak Ale chod ja na som long. mal perfektný angle na... Chod do piče s tvojimi anglami. Nehaj mi ho. Nie, Gregor, ho zabiť. Môj miláš. Gregor prvý frag, už len 4 asi pred Grinchom, dívaj sa. 6 damage. Rest. Vidíš, to je znamenie, že ja som... Toto, diabové semeno. 6 mám. Nám ide. Hybručičkou, piči. Veštačko. Pomôže mi kurva. Gregor, ty čo robíš? Ty si svetová minusú mačku dávno do piči.
No nechaj, on si užíva pivko. Ty kokot. To čo mu dal? Nechaj, Šaňo, nechaj. Čo mu dal? Ja sa smejem. Ja mu Ja nič nechaj ho nehovorím. hrať. Ale ja mu nič nehovorím. Veď ale iba hovoríš, to stačí. A ja sa iba smejem, Brandon. Jak to nemňa trafiť? Napravo. Napravo. Dobre, Gregor. Dvaja asi. Myslím, že dvaja. Jebe vám s tými flashmi, ty kokot, tokenský? Čo ťa preklo, ty kokot? A čo som mal perfektný flash. Hej no. Okto už zapol. A piču, Grinder, ty si zase Ty nevieš o svete, zabil ma cez smok, dal Joeovi, On Vantam drž jemu dal piču, Vantam. Grinder. Drž piču. Piču, Brandon. A nekoluj, Ten pičujni. typek má 90 I'm rating, ty prasa. Chod do piče, Grinder, nekoluj, pičujni. Jebe ti na hlavu? A fakt? A to jedno či kolujem, že idú katy, ty Brandon. Pivo hľadaš na zemi? Musím zbrať ako mikinu čas. Hej, tvoj tatka hľadám. Ty jebne. Tvojho tatka nájdeš tu kubarský ambulance. Dobre, poničke, tak Dobre, dvojem. snažme sa, chalani. Snažme sa, hej. Veď, ale on má cheaty ten Brandon. Vieš ako savením na 100%? Ty dneska Kúkaj, vieš, tak kúkaj, tak kúkaj. Dievča A dá hlavu. Behu ti dá vantap, piča zapatá. Hodne dvaja, jeden vrchný. Turecká legenda, tako... Buď ticho, Grinder, pozri, buď ticho do piče. Vrchnej. Na mide, ty kokot. To je guma vyjebaná, pekne, Šaňo. Aj my? Áno, počkaj, ticho, Bežia, buď bežia. ticho. Vrchnej ešte jeden. Stále. Kde? Bežiačko. Poď. Poďte do piče, vás ďalšie infá skôr nejaké vidíte cez steny, ty kokot. Však viete kokot. Aj, Hovorím, spodne. kurva, že je na mide, ja som ti povedal, je na Ale mide. cez Gregora som počul, že idú spodne, nie? Ale ja On hovorím, že sú na Grinder mide. furt máme do piče, ja hovorím, že spodne. A on furt Ale ja som mal máme, furt. pravdu, že je na mide, ty Brandon. Grinder, vieš, drž piču, prosím ťa. Dám Fakt, Forestovi, nie tebe. on drž piču. Ja už idú abuse haxi, ty už prvú ligu haxi, každý už aimboty stlača F1 a beží. Ktoré mohli sme sojku. Ale ja s Gregor. Jeden long iron side. Ale vy je Lebo oni tu majú lejt od seba kilometre, ty kokot. Kúkaj, a to jak vidím? Grinder vyhral, chlapci, body. To CSK normálne na silu hrať. Poď. Otázka ešte raz, chcete si prijevať? Áno, poď, ideme bojovať. Dobre. Čo ty si nejaký moderátor Majoru, ty kokot? Chcete fakt prejebať? Otázka na vás. Drž piču. Chcete fakt prejebať? Bohaj, ma nemí na teba žulu jak kokot, ma nemí sa zbil. Čukajka. Som rozbitý a kokot, chápeš, ak by ma dobili psi po tejto hre. To jak sa môže toto stať? Vám to nerobí zle? Das ban, To sú istí. To sú ty istí? Hej, To fakt? hej. Áno, poči cheaterom ideme vyhrať, na čo? No s piču. Ľubi to. Nie, teraz to už nedá libnutý jebli kokot. Kde dáme ako Šaňa s Grinderom? Na bečko? Neviem. Jeden, Nie. Aj diváčko. Gregor Ja bude nemám- liahnuť bajca v paláci a ja pôjdem na beč. Drž humu, Grinder. To mi nehovor, že sme mali 10 minút pauzu a stredli sme ich zas. A zas Ne, cheatery to- skurvený, chápeš to? Choď Áno, do piče zase už s tou hrou. Čo som Teraz myslel na kúpiť Nukom. zbraň hľadať do Windowsu, či No, ako to brať? to bola AFK. Akú máš príchuť manánku? je? Malboro? Milionár. Ja kúpim zbraň a vypnem mi CS. Dobre, 2B. Aha, ona má vypnuté komenty, tak kurva vyjebaná, chápeš? Drž humu. Chceš piču, ty retard. Ticho, nechajte ho hrať, prosím vás. Jeden výpo, hej. Obaja. Vypas. No jasne, to je nejaká Ruska pojebaná. Ona je Ruska, ona je z Ruska. Nie sú zapatí. Buď ticho, Grinder, prosím ťa. Fakt, Cheater. buď ticho. Ty drž piču, ty mu Dvaja tam. jediný tam iba niekde, A ale buď niekde. ticho! Jo, ide ti. Tento Ezo mal 20 AP. Však ale vy ste kokoti, zas to je hrozné, čo ti jebem je navracanie do piči. Gregor, neblokni, stoj. Jebe. Čo ti jebe, Gregor, chod do piče! Gregor! Máš smok? Jajaj. Punkt CT. CT smoke. Vy ste takí jebli, že to som v živote nevidel záň, fakt. Momentum ako kokot máme. Ruiny a Dark. Ruiny. To je v piči. Momentum a kokot a flash pred oči.
Ja by som potreboval Nie, slepeckého psa. nikto sa Dobre, nebežal, ja my som sme- nebežal. Mám to lipnúť do piče hneď, Nie, kurva. dáme, 2 koláče potrebujeme. A kde to zlatočka. piču dáme, kurva, keď Gregor vravím stojí. Ja ich a ty rozjebem, tam ale jebeš, však ste ty ma kokot. flashli a vlastný ty kokot, keď som ho mal pred Ale ja sebou som do ti vravel, piči. že flashuj. Ale dobre, ale keď zabijeme jedného, máme momentumy, ako môžeme letieť a zblokol si nás na 15 sekúnd do piči zas. Grinder, ako musím mať nervy, keď ste v noci do tej zimy zapadli len tak. Sám po tome. Pozri, už ťa pozerá. A už, kúkaj. Aha. Kúkaj! Aha, jasné, cheater, Šaňo. Daj mu report. Zapatý kokot. Poďme počuli koľky, vieš, to Ty je. si stepol. Poď. To je jedno, či som stepol, ty branded. Save to už. Braided. Páni chleby s kolbáskou, papam. Šaňo, hraj. Šaňo, posledné kolo. On je AFK. No ja, to je super. No, ho vyjebalo na fajčiarku, ho asi stiahlo. Takticky si išiel Bude, zafajčiť. si pozor, písal? Ja on písal. Aha. Ako som s vami začal hrať, mal som 9 zápasov do ranku. Odohral som s vami 15 zápasov a mám 8 zápasov do ranku. Drž pičku, ty debil. Ideme ešte jednu, či čo? Ja už nejdem. Toto je chore. Na to hraje na piču. Je to čistá fantázia.